Čaute, sledujete ďalšiu časť relácie Už máš lístok. Dnes to bude opäť niečo špeciálne, budeme riešiť veľmi zaujímavý medzinárodný event The Legit Blast, o ktorom nám prišiel porozprávať MGMG. Čau. Zdravím všetkých. Poď nám v krátkosti predstaviť, čo je festival The Legit Blast. The Legit Blast je vlastne hip-hop festival, bude to 9. ročník tento rok. Máme tam zastúpené všetky elementy hip-hopové. Koná sa tam svetové finále v breaku s názvom Outbreak Europe. Ďalej tam máme veľký graffiti jam, koncerty slovenských a zahraničných umelcov a hlavne amerických headlinerov. A samozrejme DJ-ov, máme v line-upe tento rok asi 9, takže aj DJ Element je tam zastúpený. A je to momentálne jeden z najmedzinárodnejších festivalov na Slovensku, máme minulý rok bolo 76 krajín. Takže je to vlastne jedna veľká hip-hopová party s medzinárodnou účasťou v Banskej Bystrici. Festival prichádza tento rok s obrovskou zmenou, a to zmenou areálu. Skadiaľ kam? Robili sme to doteraz na parkovisku v Európe Shopping Centre v Banskej Bystrici a svetové finále bolo v priestoroch Ministry of Fun. A tento rok sme sa rozhodli to posunúť na troška vyšší level. Jednak aj kapacitne a jednak tým, že je to letný festival, tak sme chceli priniesť do festivalu vodu. Takže sa presúvame na Aqualand Banská Bystrica, čo vlastne kúpalisko, kde sú bazény, šúchačky, wakeboard a rôzne takéto letné aktivity. Zároveň tam sú dve badmintonové haly, kde spravíme vlastne svetové finále breaku a svetové finále aj street dance. Poďme bližšie k programu, na čo sa môžu fanúšikovia hip-hopu a aj možno aj tí, ktorí tento žáner vnímajú okrajov, môžu tešiť. Tak čo sa týka koncertov zo slovenských umelcov, máme Myselfa, Nerieš, Strapo, Kelso, budeme robiť MC Freestyle Battle, kde pozývame 8 najlepších slovenských MC freestylerov. Headlinerom festivalu sú americké legendy DasFX z New Yorku. Čiže to je, čo sa týka koncertov. Ďalej máme DJ-ov väčšinou z Ameriky, DJ Linrak, DJ Flag, DJ Erwin Araňa, DJ Felix, DJ Pleš z Polska, DJ Scream z Ukrajiny, DJ Svinov zo Sankt Petersburgu z Ruska. Čo sa týka breaku, ako som spomínal, máme svetové finále, kde sú účastníci zo 76 krajín. Momentálne máme najväčší jedna na jedna vlastne súťaž na svete. Minulý rok sme mali 520 účastníkov, tento rok ich možno bude aj cez 700. Takže čo sa týka breaku, máme tam tie najväčšie hviezdy z Hollywoodu, ktoré sa bežne ukazujú v hollywoodských filmoch. Väčšinou sú buď v porote, alebo súťažia. V street dance vlastne prvýkrát robíme street dance battle. Keďže ten festival chceme posunúť na troška iný level, že sme zmenili venue, sme pridali aj ďalšie tanečné kategórie. A tam tiež očakávame svetovú účasť. Čo ďalej, graffiti jam, ak som spomínal, ten bude prebiehať v celom meste. A veľa akože letných vodných aktivít, rôzne súťaže tam vymyslíme v tých bazénoch a takéto. Ako sa tanečníci môžu dostať na takúto akciu? Sú nejaké kvalifikácie po svete? Robíme bežne okolo 10 kvalifikácií, vlastne odkiaľ víťazí postupujú na svetové finále do Banskej Bystrice. Robili sme tento rok napríklad v Barcelone, v Taliansku, v Hongkongu, v Dubaji minulý rok. Takže rôzne to cestuje, ale na mieste je stále otvorená kvalifikácia, vlastne, kde sa môžu tí účastníci snažiť dostať do TOP 16. Vlastne z tých, dajme tomu 700 ľudí, sa vyberá TOP 16, ale TOP 32, závisí, ak sa porota rozhodne a potom to už ďalej ide, až kým nie je víťaz. Čo môžu získať víťazi? Získať víťazi máme tam vecné ceny a cash so street danceom tento rok v hodnote asi 13 000 eur. Takže je tam, keď dobre počítam, so street dance 7 tanečných kategórií, takže tie kategórie sú rôzne odstupňované, čo sa týka cashu a vecných cien. Čím je podľa teba výnimočný tento festival, keby si ho mal nejakými pár vetami opísať? Výnimočný, tak na základe feedbacku od ľudí, od headlinerov, napríklad MOP alebo Onyx alebo Lords of the Underground, tak napríklad MOP nám povedali, že taký hip-hopový vibe nezažili 20 rokov. Takže je to asi tým, že drevivá väčšina účastníkov sú ako by som to preložil, hip-hopery, ktorí nie len akože počúvajú hudbu a nie sú len fanúšikmi, ale naozaj tým žijú, cestujú za tým hip-hopom, účastňujú sa tých tanečných akcií, chodia sa vzdelávať do New Yorku, do Meky, rozprávať sa s tými pioniermi, čiže tá atmosféra na akcii je naozaj taká, že real hip-hop a ľudia sú prekvapení, že
prídu na akciu a nevidia tam vlastne, ako keby som to nazval, že deti opité na zemi, ale proste vidia tanečníkov v kruhoch, veľmi pozitívnu energiu, každý tam šeruje, vibuje na party, keď do teba niekto strčí, tak proste nechcú sa byť, ale naopak sa, vieš, chcú sa proste spájať. Takže tá atmosféra je taká špecifická, by som povedal, oproti ostatným možno hip-hopovým festivalom vo svete. Poďme na rubriku, čo najviac zaujíma ľudí. Mm-hmm. Našiel som tu dve otázky. Okay. Keď chcem ísť iba na koncert, bude sa dať kúpiť lístok iba na ňo? Áno, v predaji sú lístky aj na čisto na koncert, lebo vlastne areál bude rozdelený na indoor, kde budú súťaže hlavne, mm-hmm, a party, alebo outdoor, kde budú koncerty a bazény. OK. A druhá otázka, ako je to s ubytovaním? Keď s ubytovaním cestujú. Je to silné, keďže máme už také stavy sem tam, že ľudia si, hlavne tí zahraniční, ktorí moc nevedia, jak si buknúť, keďže všetko plné a bukujú si ubytovanie, že v Novej Bani a tak a dochádzajú. Ale máme tento rok väčšie ubytovacie kapacity, hotel Dixon, ktorý už je vypredaný momentálne, ale máme ešte internáty a telocvične, kde si môžu ľudia doniesť spacáky. Ale máme na našej stránke thelegisblast.com položku ubytovania, kde si ľudia môžu buknúť aj ubytovanie v rámci mesta. Zakončil by som tento rozhovor otázkou, že nerozmýšľali ste niekedy presunúť festival do iného mesta? Do nejakej svetovej metropoly? Samozrejme, robíme vlastne dve edície momentálne. Zimná edícia je v Prahe, ktorá býva v marci. A tak sme otvorení rôznym nápadom a ja sa ešte pohrávam s myšlienkou spraviť edíciu aj v Los Angeles, keďže máme veľmi dobré kontakty v Amerike. Už uvidíme, či by sme tam presunuli letnú edíciu alebo zimnú, uvidíme. Ale akože sú plány alebo nápady alebo taký brainstorming je, takže uvidíme. Ale zatiaľ to držíme v Banskej Bystrici, pretože to je naše rodné mesto. Milujeme ho a chceme ho aj naďalej ukazovať ako svetu, aby si ho prišli a užili. Každopádne pozývame všetkých fanúšikov hip-hopu a tohto lifestyle koncom júla do Banskej Bystrice na The Legit's Blast Festival. Vstupenky nájdete na známej adrese ticketportal.sk. Martin, ja ti ďakujem, že si prišiel porozprávať o tomto výnimočnom festivale a my sa vidíme opäť na budúce. Ahojte. Díky. Čaute. Moc. Čaute.